Posledný telefonát. Marek strávil na cestách celý svoj život. Miloval jazdu, tú zvláštnu slobodu, ktorú mu dávali nekonečné diaľnice, západy slnka odrážajúce sa v spätných zrkadlách, aj chvíle ticha, keď bol na ceste len on a rádio hrajúce staré piesne. Ale miloval aj svoju rodinu. S manželkou Martinou boli spolu od mladosti a napriek tomu, že jeho práca znamenala dlhé odlúčenia, nikdy si neprestali chýbať. Každý návrat domov bol pre nich malým sviatkom objatia na prahu dverí, vôňa večera, smiech synov, ktorí sa vždy nevedeli dočkať darčekov z cudziny. Ale tentokrát to bolo iné. Sedel v kabíne na parkovisku v Nemecku, keď mu zazvonil telefón. Na displeji svietilo meno jeho mladšieho syna. Ahoj, Jakubko. Čo sa deje? Usmial sa, no hneď si všimol, že na druhej strane je ticho. Potom prišiel trasľavý hlas. Ocko, mami je v nemocnici. Je to zlé. Doktori povedali, že máme prísť čo najskôr. Svet sa v tej chvíli zastavil. Čo sa stalo? Marekov hlas sa zatriasol, ruka mu pevne stisla volant. Bola doma sama, keď sa jej urobilo zle. Záchranka prišla rýchlo, ale nevieme, či to stihneš. Tieto slová mu rezali do duše ako nôž. Martina mala vždy dobré zdravie. Ako je možné, že teraz bojuje o život? Prečo práve teraz, keď je 1000 kilometrov ďaleko? Marek neváhal ani sekundu. Naštartoval motor a vyrazil. Závod s časom. Kilometre ubiehali pomaly. Diaľnica bola rušná. Kamióny sa ťahali ako nekonečný had. Každá červená na semafore, každé zdržanie na hranici mu trhalo nervy. Stále volal domov. Synovia plakali, snažili sa byť silní, ale Marek počul v ich hlasoch strach. Najstarší mu povedal, tatko, nevieme, či sa zobudí. Pýtali sa, či za ňou prídeš. Zrýchlil. Vedel, že porušuje pravidlá, ale v tej chvíli mu to bolo jedno. Ak by mohol, vyletel by domov na krídlach. Blížil sa k slovenskej hranici, keď mu zavibroval telefón. Neznáme číslo. Pán Novák? Ozval sa hlas lekára. Áno, to som ja. Marekovi sa roztriasli ruky. Je mi to veľmi ľúto. Vaša manželka pred chvíľou zomrela. Cítil, ako mu niečo ťažké spadlo na hruď. Prstami pevne stisol volant, srdce mu bilo v krku. Nie, to nemôže byť pravda. Ešte pred pár dňami mu písala, ako sa teší, že príde domov. Hovorila, že pripraví jeho obľúbenú večeru. Že ho miluje. A teraz už nič z toho nebude. Príchod domov dorazil až neskoro večer. Dom bol tichý, ako by v ňom zastal čas. Synovia sedeli v obývačke, oči červené od plaču. Keď ho videli, rozbehli sa k nemu a pevne ho objali. Marek ich držal, ale v tej chvíli sa cítil prázdny. Celý život tvrdo pracoval, aby rodine nič nechýbalo, aby mohli žiť lepší život. A predsa nebol doma, keď ho potrebovali najviac. V tú noc sedel pri okne, pozeral sa do tmy a cítil, že už nikdy nebude ten istý človek. Na stole ležal telefón. Otvoril poslednú správu od Martiny. Nezabudni si dať ráno kávu. Milujem ťa. Slzy mu stiekli po tvári. V ten moment pochopil, že niekedy ani 1000 kilometrov nestačí, aby sme prišli včas.